Joj. To si zabil. Trúbka, more. Zamkni mi bundu skrinky. Fú, zatrmať, fakt. Hlava pičo. Rob mi ešte nervy. Už som najlepší, už ideme. Ty máš šampáň, daj mi, bude mi lepšie, dík. Drž hubu. A nemáš víno? Ale kde bude? On Nebude. ticho. Nebude ticho. Ale ja mám rád také vínko, chápeš? A ja nemám Aj na čúčo kľudne. A on sa nekúpal, teta. Ja on sa nekúpal, teta. Na toto killing chlapci, celé robíš všetko. Chlapci potrebujú pomoc za tie veľké pomoc. Ozaj. Hej. Idem. Ozaj. Jedej. 10 sekúnd prežij. 10 sekúnd prežij, fakt zabijem. Tak viem, kde je. Ozaj. No, Čo, zdržuj. nezdržuj, fuj. More Arab ma zabil. Šenk. Však pohode, ja viem, že si už mŕtvý. Bahama Beach, tam môžeš žiť. Bahama Beach je crazy. Ale tu je furt ten istý a zabíja ma, neboli si dobré veci. Tiež tak. A zase je píne. Jasné, kámo, čo mi dá proste jednotku. Nechcel by som to. Ďakujem, že vy sem chodia smoky, 50. Ja som hotil. Áno. Prosím. No, ja si akože sporím na zbraň, vieš. Ja si spomínam krstnú mamu, poznáš? Tu sú dvaja pomoc. Rýchlo si berem veci aj preč. O 200 metrov dáko nedojdem tak rýchlo, akože. Ja utekam, páne, vie sa trafiť retardálnicu. Ja som Usain Bolt. Usain Boltovať, počkaj. Tu oni calloutli teammateov, pozor. Tu je. Padák. Dostal? 150. Tu hora. Ozaj. Štievka. More. Dvaja. Štievci si dá kryť, nemyslíš? Bitch? Ja ťa Ja kúpim. počkam, ja No, počkam. tak nekúpim. Ozaj. Ako siak. Mak. Čo, ak môžeš, tak si gay. Kúpim vás. Počkaj, zarobím na vás. Vrátim sa, až vydelám. A utekám, že paste. Veľa. On vedel. Damian, ide. On vedel proste. No ale oni majú také intergalaktické zbrane. Čiži. Môžete najfnúť, idú. A som živý. Už som ťa kúpil rýchlo. Tak idú, kde sú? A kde sú? Prežij. 14 sekúnd ešte. Snažím sa. Snažím sa, ide tam, prušujem. Lebo nehrá. Do zóny chodí, do zóny. Hovorím, more, ozóny. Ozónové one. Ránky, more, trúbka. Ozóny idem počítať. Čo si na Tomášovej hodine?